Alexandra Sten prichádza do Bratislavy. Zahviezdí na Beány ekonómov 7. novembra v Inchebe. Alexandru Sten uvedú Bacila Rugby, ktorí ti ukážu lásku spolu s Ladylicious. K DJ-skému pultu sa postaví top DJ EKG. Lístky dostaneš na predpredaj.sk a vo vestibuloch Ekonomickej univerzity v Bratislave. Kúp si VIP lístok a vyhraj novinku Audi A3 na víkend. Ako VIP host si budeš užívať pohodlie, výhľad, miešané drinky, senzačné tapas a navyše dostaneš darček od condomshop.sk. Nalievať sa bude prémiová Karat Vodka Premium, ocenená zlatou medailou na United.can 2012. A pozor, bude iba za 1 Ečko. Interpreti budú žiariť v kostýmoch WTF Factory a voziť ich bude limuzín servis. Takže nezabudni, vidíme sa 7. novembra v Inchebe na Beány ekonómov. Mediálni partneri Európa 2, hudba.sk, predpredaj.sk a Divine Pictures. Partneri condomshop.sk, Audi, Cara Distillery, Laser Life, WTF Factory, Tuli a Limousine Service.